Vítajte priatelia, dnes by som vám rád predstavil novú časť vydania na našom YouTube kanále Traveler Air Žador Deluxe Hotel. No a to bude tentokrát v slovenskom jazyku. Tak mi dovolte, aby som zanechal možno nejak angličtinu pripomenúci odkaz všetkým, ktorí rozumiem trošku anglicky. Welcome friends! Today I would like to introduce you to new episode of our YouTube channel Žador Deluxe Hotel. This time it will be in the Slovak language. I will like to release video in different language gradually, depending on your response. Please write in the comments in the which language you will like the heart or your video. We thank you! Dobre teda, tak toto bol odkaz v anglickom jazyku, dovolte mi teda v tejto druhej časti vám umožniť spoznať nádherný hotel Žador Deluxe Hotel a vychutnať si jeho luxusnú časť ubytovania, jedlo a zábavu. Naše videá obe, ak ste nevedeli to prvé, určite si pozrite, odkaz bude v konci videu, respektíve nechám odkaz aj pod videom v komentári, tam si to nájdete. No a aby ste mohli vidieť jedinečnú krásu a exkluzivitu tohto hotela Žador Deluxe Hotel a celkový prehľad o tom, čo môžete očakávať od pobytu v tomto nádhernom zariadení, vám v túto chvíľu prinášam virtuálnu prehliadku izieb, tureckých kúpeľov, wellness a ďalších zariadení v hoteli. No a aby ste si mohli vidieť, čo všetko je v tejto časti videa k dispozícii v hoteli Žador Deluxe Hotel, tak okrem tohto vás zavedem aj do sveta gastronómie tohto hotela. No a kde vám predstavím krásne miesto na raňajky, obed, večeru alebo možno aj drink pod večer. Kto vie? No a inak ako všetci, ktorí máte radi pivko, tak existuje tam jedna značka, nebudem ju propagovať, ale vy určite poznáte, poviem, že Efes, to je turečké pivo. Tak, to len aby ste vedeli. Podobno trošku pilsneru, je to maličko zriedené a chutí to tak ako zriedený pilsner, ale to jedno. Okrem toho si nenechajte ujsť túto príležitosť zblízka sa pozrieť na jeden z luxusných hotelov z časti Side v Turecku, v Antálii. No a sledujte náš kanál, pretože aby ste sa nepripravili o tento funny zážitok do celého života z hotela Žador Deluxe Hotel. Banda, ja si myslím, že keď sledujete toto video, tak my už sme tam druhýkrát a pravdepodobne sa ešte pokúsim niečo pekné pre vás natočiť. Či to bude nejaký nový diel, alebo či to budú nejaké skryté miesta. Určite mi napíšte pod komentár, čo by ste chceli vidieť a keď tam nájdem aj nejaké veci, ktoré sa mi nepáčia, tak už sa budem pozerať trošku ino. No a možno, že aj to tretie video bude nejaké také, že fuck up a proste bude to tam ako na drzovku, viete čo? A v tomto hoteli sme našli to a to a to vám ukážeme. Dobre, banda, ak máte nejakú už svoju vlastnú recenziu, určite to napíšte pod komentár. Určite to bude zaujímať všetkých ľudí, ktorí tam boli, budú alebo chcú ísť. A nás to zaujíma, pretože už tam ideme druhýkrát.
Viete, ako to chodí, k peknému prostrediu patrí aj dobrá spoločnosť a k dobrej spoločnosti patrí aj dobré jedlo. No a čo sa týka Turecka, ja som ešte zlé jedlo nenašiel, alebo skôr som to povedal, že ak ste našli zlé jedlo, tak pravdepodobne to asi nebol dobrý hotel. Stále sme v lokalite Side Jador Deluxe Hotel, priatelia. No a v tejto chvíli už ideme k veci gastronomie, pretože určite to vás čaká, ale ešte predtým vám ukážem, ako vyzerá turecká noc a večera predtým. Jador Deluxe je luxusný 5-hviezdičkový hotel, ktorý sa nachádza v tureckom letovisku Side. Je to pár kilometrov, asi hodinku, hodinku a pol od letiska Antália. No a je to moderný hotel, elegantný interiérom a ponúka všetky zariadenia a služby potrebné na to, aby ste sa ako hostia mohli úplne cítiť fantasticky s dokonalou dovolenkou. No, čo sa týka hotela, si hostia môžu vybrať z viacerých druhov izieb a apartmánov, ktoré sú vybavené klimatizáciou, satelitom, minibarom a bezplatným Wi-Fi. No a čo sa týka Wi-Fi, samozrejme pozor, pokiaľ pristúpite k internet bankingu a nejakým citlivým informáciám, odporúčam použiť nejakú VPN-ku alebo nejakú VPN službu. Tých služieb je strašne veľa, takže to by som odporúčal vždy, všade, na miestach, ktorom nemáte istotu, že to pripojenie bude 100%. Takže len taký bonus navyše. No a k dispozícii sú samozrejme aj izby s výhľadom na more, ktoré ponúkajú nádherný výhľad na okolitú krajinu. No, čo sa týka nás, my sme mali
pohľad do druhej strany, než je more, ale trošičku tam bolo vidno aspoň loďky, ktoré premávali a boli v tom kanáliku. Je tam taký kanálik vyrobený a ten putuje pekne do mora. No a mali sme skôr vyhľad na druhú stranu iného hotela. No a okrem komfortných ubytovacích možností si hostia môžu užívať aj širokú škálu zábavy a aktivít. V hoteli je taktiež v dispozícii vonkajší bazén, krytý bazén, detský bazén, spa a wellness centrum. Fitness centrum je samozrejme taktiež v dispozícii. Ja neviem, vy keď chodíte na dovolenky, pravdepodobne asi strašné minimum percento z vás bude využívať tieto služby, ale samozrejme to fitness centrum a ten IFC kurt by mali byť ako dispozíciu, no tak neviem. Využívajte, keď máte chuť, ja v tom teple sa nejako veľmi na to necítim, v dispozícii hotelu tu určite je. Čo sa týka detí, deti si môžu užiť rôzne aktivity v detskom klube a pre najmenších sú tu aj k dispozícii ihriska a bazény. Samozrejme, to sme si už pozreli v minulom videu, sú tam nejaké detské preliesky, dokonca maličký zoopark, takže skúste sa na to pozrieť. Takže kačky, kačky, disco, disco. Dobre, keď už sa bavíme o kuchyni, tak hotel Jador Deluxe Hotel ponúka taktiež širokú škálu jedál, nápojov, no a v hlavnej reštaurácii si hostia môžu vychutnať bohaté raňajky, obedy a večere a s medzinárodným aj tureckým menu. No a pozor, k dispozícii sú aj reštaurácie a bary, ktoré ponúkajú rôzne druhy jedál, nápojov a opečerstvenia. No, hneď ako vôjdete do hlavného foaje, z hlavného chodu, tak po ľavej strane budete mať recepciu a po pravej strane niekde tak vzadu by mali byť, keď si dobre pamätám, koláčiky, minibar a niečo také, takže tieto koláčiky tam boli stále k dispozícii. Kto bol strašne hladný a chce ešte nejaký dezertík po obede, v nejakom súkromí posedieť vonku alebo niekde bokom, tak samozrejme koláčiky sú tam. Celkový hotel Jador Deluxe Hotel vynikajúcou voľbou pre tých, ktorí hľadajú luxusné ubytovanie v Turecku s možnosťou aktivít a zábavy. Určite zábava je neodmysliteľnou súčasťou toho všetkého, pretože disco disco. Poloha hotela je v blízkosti pláže a turistických zón side. No a to znamená, že z neho robí ideálny výber pre dovolenky a príjemné strávený čas s rodinou a priateľmi podľa toho, ako si to rozhodnete. Banda, toto je ďalšie video z našej série Jador Deluxe Hotel. No a za chvíľučku možno si povieme aj o tom, čo znamená Café Jador, ale to až za chvíľučku. Ja sa ospravedlňujem všetkým, ktorí trpíte pri točení touto kamerou, ale stalo sa mi to, že jednoducho počas večere, obeda a raňajok som jednoducho nezapol stabilizátor a nebral som ho, pretože viete, no, je tam kopec ľudí a tým pádom vlastne ako pobehovať s týmto štú celým sakramentom nevyzerá moc atraktívne a ľudí potom ako to nejako straší. Fajn, máme tu večeru a vám chcem povedať, že to je časť obľúbeného času straveného v tomto hoteli. Koláčiky, áno, to sú tie veci, ktoré som spomínal. Áno, už mi slinky tečú, aj vám, čo? Fantastické koláčiky sú vždy baklava. Na každú príležitosť sa nájde nejaký ten druh baklavy, ktorý si určite dajte. Ja osobne koláčiky mám rád, baklavové, ale s koláčikou sú najlepšie vždy klobásky. Dobre, fajn, banda, ideme ďalej. Čo sa týka večere, dispozície, kopec jedál. Ako, ja sa ospravedlňujem za to také trošku roztrasené video, ale je to autentické a chcem vám ukázať toho čo najviac. Syrová časť, pomazanková časť, teda studený pult, je si z čoho vybrať. Aj vy, ktorí nepapáte meso, vy, ktorí papáte meso, je tam absolútne všetko. Nemusíte sa báť, vyzerá to fantasticky, chutí to fantasticky. A na výbere všeho všude. Dáme si pár záberov ešte z raňajok, už ten záber predošlý
syrový, patril graňajkám, samozrejme pečivko a tak ďalej, tak ďalej. Ten sortiment jedál je obmenený každý deň, to znamená, že pokiaľ ste tam počas 7 dní, tak to jedlo sa obmienia a sú stálice a sú nejaké menu, ktoré sa menia každý deň. No, pokiaľ máte radi sladké graňajkám, odporúčam vždy koblihu alebo šišku alebo proste čokoľvek a k tomu Café Jador. Café Jador je preslavená káva v tomto hoteli. Ja vám odporúčam, my inak ako Café Jador doma nenazývame kávu s mliekom, pretože to je top, je to top. Fakt tie stroje, ktoré tam robia tú kávu, robia ju perfektne. Treba skúsiť, odporúčam a tú kávu nepijem. Úplne v rýchlosti, čo to znamená Café Jador, je mletá káva z tohto. No, už tam to bolo, už to tam bolo. Je to mletá káva z normálnej mletej kávy, ako inak, a do ňoho je nasypané sušené mlieko. To sa nejako špeciálne zmieša, namieša a je to mega duty, moja duty. Treba skúsiť, treba tam ísť. No tak fajn, drahúšikovia, prejdeme sa trošičku po vnútornej časti hotela Jador Deluxe Hotel. Bože, mne sa to tak páči, v Turecku samozrejme. Wellness je súčasťou tohto hotela a má bohaté možnosti pre oddych a relaxáciu v spa wellness centre a hostia tam môžu využiť krytý bazén a vonkajší bazén a všelijaké tie tobogány a všetko, čo tam vidíte. No a všetko samozrejme je to vyhrievané, pretože nechcete skákať do studenej vody. No, ja neviem, možno aj v zime je vyhrievané, v zime sme tam neboli. Určite by sme to rádi skúsili, ale ja viem, aj v zime tam podľa mňa hrajú v tú vodu. Takže asi tak. No a čo sa ďalej týka plávania počas celého roka, určite si tam zaplavete. Pretože v zime je tam zima a v lete je tam teplo. To je pochopiteľné, pretože je to v Turecku, chápeš? OK, v krytej časti sa nachádza aj jacuzzi, ktoré ponúka ďalší relaxačný zážitok. No a jacuzzi je cool, pretože pre tých, ktorí hľadajú klasické turistické zážitky, hotel má svoje vlastné hamam. Hamam je totiž to tradičná turecká parná kúpeľňa, kde sa používa horúca para a masáže a kúsky mydla či peny na vyčistenie tela a relaxáciu celého tela. Ja som si to skúsil, blbé to je to, že keď vás čistí alebo masíruje, ja neviem, jak to nazvať, chlap, tak mi je to tak ako čudné, no neviem. OK, fajn, asi nemali iného človeka, tak som to nejako skúsil a dobre, fajn. Hostia môžu zažiť tradičné turecké rituály a masáže v hotelovom hamame. No a pre tých, ktorí uprednostňujú suché teplo, hotel ponúka aj saunu, ktorú sme samozrejme vyskúšali. Je tam parná, je tam suchá. Suchá je pravdepodobne asi non-stop pustená, pretože keď sme tam boli v noci, večer, na obed, ráno, tá sauna vždy bola v dispozícii. Jediná sauna, ktorá nebola funkčná, bola parná, asi dôvod vieme, ale hamam je tam, takže ako kľudne si to využite. No a ešte jedno zaujímavostné vedomostné okienko. Sauna vám zlepšuje krvný obeh a prečistí telo. Inak celkovo spa a wellness centrum v hoteli Jador Deluxe Hotel ponúka fajn relax, zážitok a s možnosťou využitia mnohých zariadení a služieb, takže prečo by sme to neskúsili, ne? Squeeze till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
No a prišiel čas, kedy si môžeme pozrieť aj vnútornú časť, kde máte butiky po butikoch, prídeme k jedálni. Priatelia, toto tu sa mi strašne nepáči. Kazí to taký ten dojem celého hotela, pretože je to tam ako na trhu a ja chápem, že hotel musí z niečoho zarobiť a poprípade aj tých ľudí nejako treba poživiť. Ale skrátka to nejako tam nabúrava tú takú celú atmosféru toho pekného hotela, ktorý bol navrhnutý v takom zaujímavom štýle, ktorý mi sa veľmi páči. No a pomičky sme sa dostali znovu na obyčajnú večeru. Video sme začali s tureckou večerou, respektíve s tureckou nocou. A tureckou večerou. Toto je klasický večer, klasická večera okolo 8. A výnimočné je asi v tom, že je výnimočná. A to sú naše automaty Café Jador Café. To už sme si vysvetovali, čo je. Fakt, tieto automaty robia perfektnú kávu. Budem si musieť pozrieť, čo je to za značku, pretože moc ma to zaujíma. A už budem mať niekedy hotel, reštauráciu alebo niečo podobné, tak tieto automaty na kávu chcem mať. Dobre, banda, poskromnejšie, pretože 8 hodín, veľa ľudí ešte chodí po výletoch a keďže turecká noc zo začiatku vyzerala akože honosne, s programom, kde vlastne ako samotní aktéri, samotní čašníci alebo personál reštaurácie sa baví na začiatku a ešte nepustí hosti, tak mi to príde také milé a úplne také, že ako crazy, takže toto už je taký klasický deň, kde sa večeria za normálnych podmienok. Nie je veľa ľudí, nie je tak málo ľudí, nie je veľa ľudí, je tak akurát, takže toto je reálna prevádzka počas bežného dňa k večeri. No a toto už je vonkajšia časť. Mne osobne vadí jediná vec, že mali sme grill pri okne, tam trošku dymí, je to tam vidieť. A keď vám zle tesnia okna, čo sa nám stalo, že nám okna zle tesnili, tak vlastne túto arómu z tohto grilla sme mali hneď v izbe. Takže bacha na to, pokiaľ niečo sušíte na balkóne, tak toto je taký trošku fuck up. And I pray, I believe in the better day. Tak toto bola veľmi zaujímavá situácia, vysvetlím. Teraz, keď sa tak na to pozerám pri tomto strihu, rozmýšľam, prečo som sa zase vrátil naspäť? To je záhada. Ja už viem, teraz som si spomenul, presne v tejto časti, keď som tam bol prvýkrát, tak som si všimol, že jednoducho tam bolo kopec ľudí. A ja som čakal na konkrétny špeciálny kúsok grillovaného mesa. To stalo za to. Caring about what you can't afford.
úplne super to, že tu máte 1 500 000 influencerov a hlava z auta musí byť. No a čo tu máme? Máme tu jednu halu na Sinsenu, hotel to volajú a po nej ide cesta a cesta vedie na beach a teraz máme showtime. No, čo je showtime, to zistíme, pretože pre chvíľu tu predávali ťavy a aj somára tam mali, ne? No. A je tu 358 000 stupňov vonku, takže je nám teplo. No, v pohode nám je teplo, hej. Inak v okolí hotela nie sú žiadne markety podobného trhom, takže je potrebné ísť minimálne buď nosidé, alebo 15 minút peši na zatačku. No a dnes je taká výnimka, je mačičky. Takže takéto pimploviny, keď neviete, čo kúpiť svojim nepriateľom, tak toto, thank you. Chcel mi predať nejaký tento pre nepriateľov. Thank you, hello. No, thank you. Takže keby vám bola zima v 40 stupňoch, tak tu si určite kúpte potom vetrovku, ste neprechladli. A inak moje Rolexky pochádzajú stade to, ešte neviem ktoré, ale tu sa musím rozhodnúť teraz. Yes. Ja. Nezdržiavam. Takže, čo tu máme? Plno veľa očí. Zase nejaké veci. No, thank you. Darčeky pre svojich nepriateľov. Myslím, že toto, keď im chrstne do ksichtu, tak ako... Nič. Ten nepozeraj na to video. Tak, lietajúci koberec. Aj. Aj to lietajúci koberec, ktorý nám nepredali, chvala Bohu. Au, niečo ma žere na nohe. A... To je odpudzvaž mizou, ale nevadí, teraz to nebudeme riešiť. Á, to je ťava, len nemá svetlo. Ťava. To je tiež na predaj. Aj so sonárom. Toto som videl v Istambule, veľmi pekné. Som videl v Istambule, hej, že? Nie, v Sýrii som to videl, hej, tiež. Ano. Takéto obrážky, dozadu dáte diodku a vyzerá to štýlovo. Postupujeme na bar. Dôležitá zložka všetkých chlapov. Samozrejme, propagujeme nealko. Pretože nealko. To je jedno. Musím to vypnúť, stejne tu hraje hudba, ktorú by potom YouTube zabanil, takže do video podáme strich. Alebo vidíte, čo dáme tam nejakú hlúpu hudbu, ktorú YouTube ponúka. Som inak ako nasrdený na tieto veci, pretože človek by rád dal normálne video, ale proste tie hudby, ktoré má ten internet na tom YouTube, to je rodné. Und meine Liebe, guten Abend, Deutschland! Aber hallo, Deutschland! Tu sa mieša voda, ktorú už nemôžem ani vidieť. Bože, to je strašná voda. Tak sladká voda, to je rázne. Yeah.
Ukraina. Yes? Добрый вечер, добрый вечер. Татарстан. Кыргызстан. Таджикистан. Туркменистан. Добрый вечер, добрый вечер. Россия. Наши шоу. Our show. Давай еще раз, русский, я знаю тебя, давайте еще раз попробуем. Добрый вечер, Россия! Это ты. Окей, лучше. Есть еще другие в сторонах? Я уже сказал, Украина, доброе утро, друзья. Давайте еще раз, давай. Добрый вечер, Украина! Слава Украине! Guten Abend, Österreich! Hello! Wo ist das, Österreich? Ja! Willkommen! Okay, wir haben andere. Pozrieme si ešte konečnú časť hotela a to je barová časť. Táto časť určite zaujíma strašne veľa chlapov a to znamená, čo sa tam nalieva, tak ďalej, banda, ide tam o všetko, ide tam o všetko. Tam ide pivo, tam ide vino, tam ide tvrdý alkohol, tam je všetko. Nemôžem to hovoriť, pretože potom YouTube sa z toho zbázni a povie, tak to nie. No, takže, v bare si nalete čokoľvek, drinky si namiešate a v pohodičke večera si užijete večer do ďalšieho rána, kedy začína celý kolotoč znovu. Banda, toto bol prehľad, druhé vydanie videa Žador Deluxe Hotel. Priatelia, ak ste nevedeli prvú časť, určite si ju pozrite. Prvá časť bola... neviem, pozrite si ju. Nechám vám odkaz pod videom a toto by sme už mohli uzatvoriť a myslím si, že pokiaľ má ešte niekto niečo k tomu, čo povedať, napíšte nám pod komentár čo, ako, kde, prečo, na čo a za čo. Zaujíma nás, ako ste sa mali v tomto hoteli, či plánujete dovolenku, s čím ste boli spokojní, s čím ste boli nespokojní, odporúčali by ste ho, neodporúčali by ste ho. Zaujíma nás to, pretože my už tam ideme druhýkrát. A keď tam ideme druhýkrát, to znamená, že by to malo byť peckové. A keď to nebude peckové, tak ideme si urobiť rekapituláciu. Ako to dopadne, určite sa dozviete. Možno spravíme ešte koncom roku video a v ňom bude všetko, čo tam bolo a čo tam nebolo, to tam nebude. Takže banda, ďakujem vám pekne, že ste sledovali toto video. Budem sa tešiť na ďalšiu show s vami. Dúfam, že v slovenskom jazyku asi nie, ale nikdy nevieš. Majte sa pekne, dajte like a odber. Pretože kto nedá like, tak bude mať studenú vodu v bazene. Yeah, ahoj!